konfliktu 93. roku je záporné saldo. Čo sa týka roka 2017, nemáme ešte definitívne čísla. Máme čísla za 11 mesiacov a to záporné saldo za 11 mesiacov predstavuje 1 286 000 000. Čiže keď sme to napočítali za celý rok, to vychádza kdesi na 1 400 000 000. Je treba povedať, že je treba, aby sme to brali vážne, aby sme sa zamýšľali nad riešením, pretože dovolím si povedať, že ten výrobný potenciál tu nám máme, či už vodu, či ľudí, či stroje, či zvieratá. Takže je treba, aby sme sa vrátili k tomu, čo sme poznali aj v minulosti. Slovenské poľnohospodárstvo dnes, čo bude súvisieť s tým vyjednávaním, má z hľadiska histórie veľké poľnohospodárske podniky. A ja myslím, že v komore to nemusím hovoriť, lebo komora združuje väčšinou týchto veľkých poľnohospodárskych podnikov. Práve preto ministerstvo musí tú pozíciu veľkých podnikov chrániť. Spravodlivé podmienky pre všetkých farmárov v Európskej únii. V tom sme zajedno, skutočne zajedno s komorou, pretože urýchlená konvergencia priamých platieb je tým predpokladom, aby sme tú spravodlivú politiky v kontexte naplnenia princípu rovnosti docielili. Rozdiely v úrovni podpor v rámci štátnej pomoci a pomoci de minimis absolútne súhlasím. Toto je dôvod, prečo naša konkurencieschopnosť je taká nízka, pretože silné ekonomiky si môžu dovoliť cez rozličné notifikované štátne pomoci tam dostať viac peniazí. My by sme mohli akékoľvek množstvo peniazí, akékoľvek nemôžno, lebo naozaj prosím nás rozpočet. Nebudeme mať tú úroveň ekonomiky nemeckej, nebudeme mať tú úroveň ekonomiky holandskej, aby sme naozaj do poľnohospodárstva vedeli nafutrovať také množstvo štátnej pomoci. Aj na príkladoch, ktoré sú veľmi negatívne, toho z hovädzieho z Brazílie, fipronilové vajcia, to je niečo, čo ministra financií pomaličky, ale isto presvieča o tom, že podpora poľnohospodárstva cez štátnu pomoc je niečo, čo zvýši nielen zamestnanosť, ale aj zvýši zdravie obyvateľstva. Za pripojí 10 štátov, tak je to veľká sila. Je ale dôležité povedať to, čo tu zaznelo aj od pani ministerky. Podľa môjho názoru medzi teraz a májom, alebo čo aj júnom, proste nie je reálne zorganizovať nejakú ministerskú konferenciu na túto tému, ale čo je reálne je, že tie jednotlivé národné asociácie, ktoré podpísali, môžu vyzvať svojich ministrov, aby sa k tomu pozitívne vyjadrili, aby ten message od tých ministrov prišiel, pokiaľ je relevantný. Úprimne povedané, nemôžeme len tak jednoducho napočítať 101 miliónov obyvateľov. Tam ide o to, aby sa za to postavili skutočne tie ministerstva a aby nezaznívali aj disonantné názory z tých istých krajín, pretože to rozbíja tú jednotu toho pohľadu. Ruská poľnohospodárska verejnosť bola konfrontovaná s pozíciou ministerstva poľnohospodárstva, za čo sa treba poďakovať pani ministerka, pretože pokiaľ som správne dával pozor, tá pozícia je veľmi blízka, takmer shodná s tým, čo chce Slovenská poľnohospodárska potravinárska komora. Teraz už len držať palce, aby to bola aj pozícia slovenskej vlády. Toto slovo, jednotný trh, je tam samozrejme spomenuto x-krát ve sdelení. Ale jednotný trh žiadny neexistuje. Protože podpory z rozpočtu jiných ministerstev, podpory, jako například z města práce a sociálních věcí, kde se podporují třeba přijmutí lidí na farmy a tak dále, který nikdy nebyly ničím notifikovány, který si zkrátka země, který dali dohromady Unii dřív, tak si je zkrátka stanovili. Je tam řada dalších podpor z regionů, z měst, v Německu třeba z různých zemí, z ministerstva životního prostředí a podobně. Mali by sme pracovať ďalej na týchto našich požiadavkách a mali by sme oslovať ďalších kolegov, ktorí sú aj v západnej časti Európy, aby tie požiadavky, ktoré teda máme obsiahnuté, či už vo vyhlásení, ale taktiež aj v Bratislavskej deklarácii, aby podporili. K tomu je treba, aby sme fakt využili všetky naše možnosti a schopnosti a keď nás bude viac, máme väčšiu šancu dostať do novej spoločnej poľnohospodárskej politiky tie požiadavky, ktoré z našej strany my považujeme za plne opodstatnené.
aby ozaj tá spoločná poľnohospodárska politika bola spoločnou, tak ako je v názve, aby bola nediskriminačnou, aby obnášala rovnaké podmienky, tak ako som povedal. My chceme rovnosť podmienok, čo sa týka priamych platieb, aby to nebolo súťaženie národných rozpočtov, tak ako to poznáme teraz, že bohatšie krajiny dotujú poľnohospodárstvo výrazne väčším objemom peňazí.